Taký výťah pozostáva z viacerých kabín, zvyčajne je ich 12 až 20, ktoré sa pohybujú pomerne malou rýchlosťou, asi 20 cm za sekundu. Malá rýchlosť výťahu umožňuje nastupovať za jazdy a na ktoromkoľvek poschodí. Niektorí ľudia však majú z tohoto osobitného výťahu veľké obavy. Sú totiž presvedčení, že pri prechode z jedného smeru do druhého by mohli dopadnúť takto. Samozrejme, že situácia je celkom inakšia. Cez pivnicu i povalu prejdete bez nebezpečia. Nik nepadne na hlavu, nič sa nepreklápa, nič sa neotáča hore nohami. Princíp výťahu vám to presvedčivo dokazuje. Mimochodom, prvý takýto výťah uviedli do prevádzky v roku 1876 v hlavnom poštovom úrade v Londýne. Do obežného výťahu nastupujú však aj ľudia nepozorní či nešikovní. Aby sa im nič nestalo, je výťah vybavený osobitným zabezpečovacím zariadením. Pozrite, jeden z chlapcov si nevšimol, že mu trocha prečnieva noha. Nie, nebojte sa, neotrhne mu ju. Ďalší nezbedník namiesto toho, aby sa pokojne viezol, vykláňa sa von, našťastie ani jemu sa nič nestane. Výťah sa ešte včas samočine vypne.